Dobrý den, bábeleti kamínem. Zdravím vás u nového videa. Ako vidíte, je to Robloxík, dáme si nové jedničky, že kdo bude chcieť. No, ukáž, kdo proti mne pôjde. Co se to tady děje? Co se to tu děje? Kam já jsem chtěla táčať, čo to tu děje? Nechápem. Ale ne, on je väčší level. Dúfam, že to nevie hrať. Neboj, pôjdeš za chvíľku do pekla. Lebo hráš strieľačky a ja síce, ale tak... Ha! Super, mne to asi vypne, ja mám 5%. Ľudia, tak toto videjko bude asi trošku kratšie, asi to tak typujem na 5-10 minút. Prepačte mi, ale tak mobil sa mi vybíja, nedal som ho nabiť. Máš granát. Exploduje hlava. Pištolkou. Haha, sadni. Nuba. Kamo, ľudia, prepačte mi, ak toto video len tak spadne a tak sa mi vybije. Takže prepačte, ale tak vypne sa mi to. Táš granáda, ticho. Prepačte. Ty brďo. Kamo, ja som s tou pištolkou taký dobrý. Ľudia, takto dám každého, čo ma bude pod videami hejtiť. Bo hejterov neznášam. Aha, tu je. Už sa bojíš? Pištolka. Kámo, ja hlava nuba. Aha, on tu není? Jak to, že tu není? Aha, ty si tuskovatý? Som mu urobil také do plienok. Že si na plienkach. Že si v plienkach pre istotu. Že. Kamo, ale... No, viem, kamo, vidíte ľudia, takto sa to má robiť. Kamo, pre istotu ešte pár tých kariér rám, ale tak čo už. Máme dús. Kdo bude chcieť dús? Až, odborím si časku. No tak nič, ale. Pum. Rifle. 3, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Kámo, ja dám si toto je, alebo ne, kamera som sa. Jo! Kámo, táto mapa je dobrá. Ľudia, táto mapa je najlepšia na snajpenie. Na toto vám doporučím 100 pro dákutum snajperku, ale keď ešte ja nemám snajperku, tak nevadí. Mustal, kamo. Jak ma dostáva. Ne! Jak? To je mŕtvý. Kamo, ty si profík. To je typek, proste profík, kamo. Má 26 level. Či 22 level, ja mám 19. Jak to? Ty majú 30, no tak to dúfam, že to poťahá. A zase vám prepačujem za to, že ak to vypnem skôr, lebo sa mi vybíja mobil. Kámo, typek, neboj sa. A, jo? Vypal? To je frajer. To je frajerský. Vylezem si tuto rebra. My sa ma budú bať.
Neviem, jak sa označuje. Viete, jak sa označuje? Jo, mŕtvi obidvaja. Easy. Som ho zabil granátom, nuba. Kamo, typci nevedia, jak sa vlastne volajú. Normálne jeden sa volá Filibardro Jarnošt. Tu prdele. Ľudia. Kamo, tu ľudia, za toto za toto chcem riadny lajka. Takého hackera som dal. Aha, môj teammate je mŕtvy. Come on, mám minigám. Neviem, že... Come on. Že sa nehambíš bafnúť na mňa? Šialenec. Kamo. No nič, kamo, zvládneš to šikovný. Šikovný. Útok. A porta. A porta. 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 A tam je. Skúvať. Dostali 70. Aha, ona nie je mŕtvá. Vykukni ešte raz. Ona má katánu. Čo ideš, brokovi? On je dole. Mám granát? Nemám. Oni mi dávajú. Kamo, zabil. Typek. Verím ti. Ferdo mravec. Či jak sa volá? Ferdo. Budeme ho volať Ferdík. Ferdinand budeme ho volať. Ok. Takže odteraz je to Ferdinand. Rozumeli ste? Všetci napíšte RIP Ferdinand. Ak skape. Či Ferdo, či jak sa volá. Neviem. Ferdo asi. Ferdinand. Neviem, jak som mu to volal. Kamo, dajte winner. Napíšte do tohoto komentáru winner. Kamo, asi to dám zase tak ako minulé video na 8 minút. Neutekaj! Ty brď. Kámo, ľudia, za toto si... toto mi dajte aspoň jeden odber. Tuto hru dáme a končíme, balíme. Rozumeli ste? Balíme. Ty kokos, on asi ako bráni teritorium. Čo to robí? Poď druhý. Nič. No, dáš to, kamo, typek. Ty kokos, týpek, ty si najlepší pro. Všetci do chatu, do toho, týpek. Napíšte RIP, týpek. Škoda. Jak to, že mám uzinu? Jak to, že má ten týpek uzinu? Kam týpek, ty si ten najlepší týpek, ale proti nám je uzina. Kamo, keby ste mne dali uzinu, tak všetci sú skapatí. Kamo, prísahám do jedného. Ja, kamo, on má kamo, to je sniper. Tohto som nečakal, ľudia, ako máme tu takúto konkurenčku. Ale nebojte, ja to vyhrám. Ja sa pomstím, kamo, ukáž. Kempy. Neviem, či kempy. Jo, kempy. Vidíte, jak sniper? No, kemper, kamo, sa proste nedá. Kamo, kemperi sú takí hnusáci. Kamo, tí, ktorí budú kempiť, budú v živote iba skovatí a nikoho nebudú mať. Deti, z tohoto si dávajte príklad. Ale nebojte, toto je len hra, takže nebojte, toto je len akože, takže nebojte, že toto je reálny život. Nebojte, nikdy by som pre vás
nedal reálny život, ale ak budete chcieť, tak niekedy môžem dať GTAčko. Viete, čo je GTAčko, nie? Dúfam, že moji fanúškovia vedia, čo je GTAčko. Stav? Tak, no. Kde šel? Idem prejsť. A? Kamo, no tak, typek, prosím, typek. Toto je 4v4. Štyrka. Škoda. No nič ľudia, musím toto videjko ukončiť, takže nazdar bazár, uvidíme sa u nového videa.